Welcome. Tam sa to prečo nedá? Není. Akorát si tam nepôjdem, ale není. Či je? Tak choď, skúsim. Nejdem to skúšať. Ale tam je diera. Môžem? Ti ukážem. A nech nespadne celý dom. Aha, to je. To je jedno z tých menej bezpečných miest, ktoré sme navštívili. No, ináč, hej, ty okres. Plastiky, ako to znamená. Zdravo, tries, nejakej. Hej, pozeraj, po tomto mne sa znamená zdá, že to prúši podo mnou. Po teba to tak prúži, že to si ne, to nechceš vidieť z profilu. To neviem. To nie je mi schodia. Máš pozor, aby sa neprepadol na nás. Ja už mám dosť spány. Už mi tej statiky neprišlo, ide. Tak akurát. Čo sme neboli pod zemi? Tak nie, že by sa zosypal celý dom, jedine vtedy by bol pobolo, že nebezpečné. Len ak sa zosypú všetky nad ňou, tak... Ty kokot. Je tam minus dvojka?
teraz sme dali tej ruli, tu ešte všetky sú. Ale pozrieme, že tiež je to akože dosť hodne, lebo však všade to rozhodujete. Mám nejaké vkazy, nechto. Čo sa som začal spraviť? Môže byť nejaký pustný prach alebo čo? Pustný prach. Pozor. Pozor, Lubo. Pozor, Lubo. Piesok, no. Nejaký piesok. Antrax.